Že diváci si prišli na svoje, hokej sa musel páčiť. Myslím, že dneska sme hrali ďaleko lepšie tie zápasy predtým a hlavne tretiu tretinu, no bohužiaľ bez gólu v Košiciach sa určite vyhrať nedá. Bol to taký podobný zápas ako prvý, čo sme tu hrali a s nešťastným koncom pre nás, takže zápas bol dobrý, ale my spokojní nemôžeme byť. Čím si to vysvetľujete, že to Slovanu nie je tak, ako by ste si predstavovali? No, tak si myslím, že aj šťastne nás trošku opustilo. Proste nemáme teraz takú formu, ako by sme si predstavovali. A to neostáva nám len bojovať a musíme ísť ďalej. Proste musíme hrať jednoduchšie a na nič sa nepozerať na seba a hlavne každý od teba musí začať. Po tom zápase, ktorý ste absolvovali v Poprade, myslím si, že nie je nejako špeciálne chlapcov motivovať netrebalo na tomto bývalý. Tak na Košice určite, Košice Slovan, to sú si myslím dve najlepšie mústva v našej lige a tie zápasy sú úplne iné ako s ostatnými mústvami, takže na to netreba motiváciu, no, proste, ale bez gólu sa vyhrať nedá. Čo si možno zobrať z toho dnešného zápasu, aby sa tá šnúra nejako prelomila? No my hráme hodne v oslabení, my proste nemôžeme hrať pomaly pol zápasu v pozíciách oslabení a stojí spústu síl a vyhovárať sa na to, že máme proste od začiatku proste problémy s Marotkou a so zranenými hráčmi do zostavov je proste nemôžeme hrať toľko v oslabení, proste nedisciplinovanosť a keď budeme takto hrať ďalej, tak budeme mať ďalej veľké problémy.